dnešným videu budeme hrať Roblox Brookhaven. Toto video prosím dokúkajte celé, lebo toto bude dlhé video a poviem vám, že toto video bude o Brookhavenu, skryté místa v každom dome, ktorom poznám a každom mape. Tak akože je to možné, že to bude 30 minútová, no 30 minút to bude video, ale prosím, dokúkajte to celé a prosím dajte mi odber a like a napíšte aspoň dačo do komentárov a nehej a toto. A ešte mňa to nenadávajte. Tak, prvé čo urobíme, spavneme sa, super, auto, ja sa spavnem lepšie, ok, 100 na 200, tak, a napíšte mi do komentárov, aké video mám urobiť, prečo mi to takto buguje, to mi povedzte, ja som to prešiel ako najväčšinu však. No to je jedno. OK. Som tu dome. Teraz sa budeme v každom dome asi reštartovať Roblox alebo dačo. V prvom dome, čo poznáme, je prvé, je toto. Ja nepoznám vôbec. Tam čo trumíš? Tak on je najhorší šofér, keď nevie prejsť, vole. No a môžeš. Ďakujem. No, v tomto dome neviem skryté místa. Asi viem, lebo ja ako nehrám v Brookhaven celý deň. Ja radšej zamknem, lebo viem ako sú typci. GG. No. Dačo. Radšej tento skin budem mať. No, aha, to nie je tie. Aha, no to je jedno. Tak prvé skryté místo ja neviem. Fú, pravda? Ne. Ako neviem skryté místo, to ti poviem teraz. Keď takto sa pozerá na moje video. Okay. Ja nevím. Potrebujem nájsť ty vole jungle sa pozrieť a potom to bude. To je jedno. Ja fakt neviem, ani neviem, kde je trezor. Ja som vymletý, ako... Neviem. Ja som vymletý. Som vymletý. Proste vymletý. Ja neviem, aké je video. To ja neviem, skryté místa. To ja neviem. Ty na TikTok. Nie. Neviem, aké skryté místa. To nie je TikTok, hej. YouTube YouTube to nemôže. Ale. Nemôže. Prestaň. Nemôžeš. Točím tam aj auta. Čo? Nech to je, ale nemôžeš. Nie, kde je trezor, ja som vymletý. Úplne. Ja neviem vôbec. To vie môj brat lepšie ako ja, no to je jedno. Ty vole, kde je ten trezor? Ja ho neviem. A ešte zapomenul som dačo povedať. Keď neviem 3 veci, tak potom musím sa odhaliť. Tak toto bude ťažké, ak neviem čo. Ale odhalenie bude od 20 odberateľov. Tak to je, no dúfam, že dáte aspoň tie 20 odberateľov. Ja tu 3 minúty asi hľadám. Ja neviem, kde to môže byť. Ja sa asi zdávam. Neviem. Ale nebudem. No. Ja neviem. Kde je? A toto asi ten dom nemá skryté místo, alebo hej, lebo som vymletý. Ok, prvý bod, hej, super. Prvý bod mám, ok, no. Máš už si barák, ale toto bude pokračovanie, tento video, tak za takých, neviem, 2 odberateľe bude nové pokračovanie. Zdám nový barák, to sa neviem, že dám, neviem, tak to musíme, to? Tak. Ako to povedať? Vy do komentárov prosím povedzte, akú hru mám natočiť. Môžem aj Fortnite, kľudne. Budem mať málo baterky, tak keď budem mať 10, tak to vypínam a bude pokračovanie, to sa nebojte. Neviem, zajtra.
skin, mal som tankosový, ne? A ono sa tu púkne. Spavnem sa hneď, OK. Najlepšie skryté místo. To asi viem. Toto nie. Kde je ten hackerský barák? Hacker. Kde je? Jo, nevidím ako. Nevidím ho, no. Nevidím ako. No. Nevidím. To sa ja vyplatí. Dám si tento barák, hej. Keď bude do 3, tak sa musím odhľadiť, keď budú 20 obyvateľov. Nejdeš print, super. To je jedno, tak. Aha, to je iný barák. Super, ale viem skryté místo. Hore. Aha? No, aha, to som vedel určite, to skryté místo, určite. No ideme hore, ideme. Stačíme sem, nie? Yes! Neviem vyskočiť, ja som vyhnutý. Ne. Ešte raz. Hop. Mám to. Neskutočné. A tu je trezor. A keď chcete dať to peniaze moje, tak poďte sa po mne. A kód je 124, hej? Keď chcete. No. Ideme dole. OK. Práčka. Aj tu je skryté místo. Čum. Takto vyliezeš, asi tam sa musí zmenšiť. Ja už neviem, ešte, neviem. OK. Skryté místo, ja si nepamätám ani Jonglesa, že toto natočil. Som nečakal. Nie, ešte tu bude bubák a ešte tu skončím video. Jaj, to je ten Jongles! Čo to sviečí vlastne? Tu má kúpeľňu, ne? Jo. Má záchod. Záchod. OK. Tak pre toto video bolo asi všechno. Bude to pokračovanie a prosím do komentárov toto video dajte, akú hru mám vyrobiť. A keď chcete Fortnite, tak aj to natočím kamarátom Nikolasom. Tak akože, tak, čau.